Nazývam sa Milan Pilip. V rusínskom ruchu jem už od roku 2011. Jem člen rusínskej obrody. Bol jeden z členov, ktorí osnovali okrúhly stýl Rusíňov Slovenska, kde jem jak tajomník. Jeden čas bol tam i predseda. No a aktuálne jem aj člen výboru pro národnostné menšiny, čo je vlastne orgán države, kde majú národnostné menšiny zastuplenia. Tam máme za Rusíňov dvoch členov s Petrom Medvidom a plus ešte vlastne je ďalší poradný orgán vlády, Rada vlády. Takže v podstate ja fungujú na témach politických, bym povedal, zastupovania Rusíňov voči državi. Toto je vlastne moja taká hlavná doména. Tým, že ja sa interesujú heraldikou, tak v podstate, keď jem vstupu do rusínskeho ruchu, tak vlastne jem zistil, že symboly, ktoré Rusíne chosnujú, sú vlastne symbolami, čo sa týka erbu. Je to vlastne teritoriálny znak Podkarpatskej Rusy. Dneska je to Zakarpatská oblasť na Ukrajine. A flag, ktorý máme, je v podstate prijatý na Svetovom kongresi ešte v 90. rokoch. A zistili sme, že v podstate nie je dobre. Mám to vlastne stanovisko od ministerstva vnútra, ktoré na Slovensku vede heraldický register. Bojem sa prosil, že si môžeme toto zapísať do heraldického registra, že by to prosto bolo jak symboly Rusín, jak rusínske národné symboly. Tak bolo povedeno, že nie, protože tým, že to erb už je vlastne teritoriálnym znakom Podkarpatia, nemôže byť zároveň erbom šohovska inšoho. Nemôže byť znakom národnom, alebo znakom Svetoho kongresu. Jeden erb môže mať len jednoho nositeľa. No a tak keď sa začal s tým zanímať, začal som študovať vlastne historické dokumenty z roku 1920 hlavne, keď sa vlastne po vzniku Československa kreovala symbolika Československa a bolo treba do toho znaku Československa zahornutý nejaký symbol Podkarpatia, ktoré nebolo dovtedy samostatnou korunnou zemľou v monarchii. To bol vlastne nový útvar, ktorý nemal svojho vlastného znaku. Veľkú robotu v tým zrobil Alexej Filipov z Mukačeva, historik. On tiež vydal o tým publikácii, takže vlastne im sa mal od čoho odraziť. A zistil jem, že v podstate nejde len o to, že ide o znak teritoriálny Podkarpatia, ale i to, že to tie farby, ktoré tam sú dané kvôli politiky, keď sa v 1920 roku na Podkarpatiu bola. Tam boli prosto boli dve politické partii stojači proti sebe. Jedna taká proruská a druhá taká proukrajinská. A že by jedných druhých ako uspokojiť, no tak sa tam dali farby i všeslavianskej trikolóry, i ukrajinských modro-žoltých tých smuh. No, takže na osnovi toho jem prihotovil novú propozíciu symbolíky, kde jem vlastne už navrhnul len farby z všeslavianskej trikolóry. Z toho dôvodu, že i mali sme v 2017 20. výročia Adolfa Dobrianského a Vím, vlastne to bol politik, to bol poslanec Uhorského sejmu. Vím bol to, kto povedal, že my prosto musíme také farby prijať, prosto, bo to je, súvisí to s národnou identitou. Tak 2 roky dozadu dal jem to na ministerstvo vnútra posúdity. Máme druhý papier, že také už by mohlo byť zapísané do heraldického registra, že to už je správne, že už je to korektné. Tak 2 roky dozadu, keď bol Svetový kongres v Osieku v Chorvátsku, bolo to dané na historickú komisiu. Historická komisia kušičko to upravila, ale dala finálnu verziu i povedala, že OK, že môže to byť. Ale na plenárne zasedania sa to nedalo na hlasovania, že to ešte treba dať to podumáty. Tak teper akurát sme tu na Svetovom kongresi, ale ja neznám, že si sa to dať na hlasovania. Prosto ľudia sa bojať zmien. Ľudia, keď dáš čomu nerozumiejú, tak sa prosto bojať. Vôbec im nevadí, že tam sú modro-žltý farby. Vôbec im nevadí, že ide o znak
teritoriálnej, što my nemôžeme ako Chosnovaty, prosto, bo my nezme z Podkarpatia. Tak to je z Rumunska, my sme z Priašovskej Rusy, už keď tak vozmeme zo Slovenska, z Lemkovín, to nie je Podkarpatia. Takže toto vопроsi jem chotil otvoriť, ale no, budeme vidieť. Ja jem už to pojasňal, jem knižku o tým napísal. Keď bude treba dneska zajisto, prosto tam vystúpim, keď bude treba, ale budeme vidieť. No. Prosto kušičkom Rusine by sme mali sa vecej usvedomliti. Že my sme tu nejaký národ a nedá kto druhý za nás rozhoduje. My sami sebe rozhodujeme, my sami svoje musíme poistiť, kto sme, što sme. Takže to nejde len o symboliku, ide o to, že ako máme guláš po rusínsku. Majú napríklad, majú Chorváti, majú svoje, že tam doplnili do erbu stoj šachovnici, červeno-srebornej, na vrchu. V Srbsku majú takú červenú smúhu, že to je ich púť, na dolnú zemľu. A môžeme by si dovať, že si je to dobrý, nie je to dobrý, že by to bolo jednotné, nie je to jednotné, ale Svetový kongres mať symboliku, ktorá je oficiálne prijatá, ešte z roku 2007 mám, ktorá prosto by sa mala chosnovať vsiady. I to sa nechosnuje, bo ktorí majú svoju, ale pointa je, jak povedáte, že to je znak teritoriálny tam dajakoj konkrétnej oblasti. To je problém. Za to nám ho nezapíšu. Chceme, že by nás rešpektovali, ale takú osnovnú vec, jak je znak, symbol, to nemáme vyriešené a čerez to symbol nás nerešpektujú. Autority nás prosto nemôžu za to rešpektovať. Ono treba sobie usvedomiť, že Rusíne sú jeden národ, ktorý žije čerez vecej držav. A teper, jak to je? Ideme sa tvariť, že my sme Rusíne tu na Slovensku, toto sú Rusíne v Maďarsku a tak ďalej. Alebo ideme, že sme jeden národ, však za to tu máme toto svetové kongresy, ktoré sa schodzajú. A keď spovídame, deklarujeme, že sme jeden národ, ktorý žije na vecej državách, što je v poriadku, bo to nie sme jediný taký národ, je vecej takých národov a je to v poriadku, tak ale musíme deklarovať jednotnosť, jedinstvo prosto nejaké.